Históriu Vranova nad Topľou môžu jeho obyvatelia a návštevníci spoznávať netradičným spôsobom, a to pomocou virtuálneho historického chodníka. Jeho dominantou je virtuálne okno do histórie Vranova, umiestnené pri obradnej sieni, ktoré zobrazuje dnes už neexistujúcu židovskú synagógu. Myšlienka virtuálneho chodníka vznikla ešte počas výstavby jednotlivých etáp rekonštrukcie centra mesta. Už tedy sme rozmýšľali, akým spôsobom približiť našim občanom históriu, ktorú tu máme. Bohužiaľ bola doba, kedy veľa historických budov sa zničilo. Napriek tomu máme zachovalé fotky, máme zachovalé informácie a z týchto sme čerpali. Preto sme dnes otvorili to virtuálne okno. Zaujímavosťou je, že sa dá na ňo pozerať a človek vidí situáciu bývalej budovy synagógy v tom priestore, kde konkrétne bola. Ale máme tu aj ďalšie zastávky na tomto chodníku, ktoré približujú či už nejaké historické pamiatky, kostoly, ktoré majú výpovednú hodnotu o tých udalostiach, ktoré sa tu v minulých storočiach diali. Na každom bode, ktorý je znázornený aj v mapách, ktoré sú uviesnené v centre mesta, je osadený QR kód, či je to vo forme tabulky alebo nového takzvaného punktu na tom mieste, napríklad pri soche od Břetislava Bendu je punkt, pri Švarcovom dome je punkt, pri bazilike je osadený punkt, ale napríklad na Lipe Slobody je osadená tabuľka už na existujúcom punkte. Tento QR kód si pomocou šikovného telefónu alebo smart telefónu preskenuje občan a buď si prečíta text, ktorý je tam zverejnený, alebo spustí audionahrávku, ktorá je v slovenskom, ale aj v anglickom jazyku. Informácia o slnečných hodinách a kalvinskom kostole na Hviezdoslavovej ulici je dokonca narozprávaná aj v maďarskom jazyku. Vznik kalvinského kostola je úzko spätý s rodinou Bodorovou. Naša rodina je spojená tak, že prakticky dedo poskytol aj pozemok, aj on prakticky projekty zaistil a financie hlavne, hej, toto on zaistil. Toto on to dal postaviť ako Bodor Gabriel a to vznikol v 31. roku. Je historická pamiatka zapísané na Prešove, na Krajskom pamiatkovom rade. Vznik Vranova a dôležité medzníky jeho histórie priblížili vo svojej dramatickej scénke žiaci základnej školy Juh. Virtuálny historický chodník vnímajú ako zaujímavý zdroj informácií. Myslím, že je veľmi prínosný, pretože sa ľudia vedia dozvedieť o veľa veciach z histórie, o ktorých doteraz vlastne nemuseli vedieť, môžu spoznať vlastne aj nové veci. Ľudia sa môžu dozvedieť o našom meste viacej a hlavne mladí ľudia, keďže teraz sú všelijaké nové technológie, takže keď chcú zistiť niečo nové, tak je to veľmi zaujímavé. Ja som sa dozvedela napríklad o Švarcovcoch, o ktorých som rozprávala a vlastne vôbec som nevedela, že dali postaviť kostol. Virtuálny historický chodník má 11 zastávok. Jeho realizáciu financovalo mesto z vlastných zdrojov. Určite aj občania, ktorí tu žijú, budú radi, ak moderným spôsobom cez mobilné telefóny si budú môcť získať tieto informácie. Samozrejme, cieľom je hlavne pre návštevníkov mesta, pre turistov, aby aj toto zvýšilo atraktivitu nášho mesta v cestovnom ruchu.